Takže čaute ľudia. No čau, Som tu ja som s tvoj Fortnite Fortnite Kid. Kidom. Čus. Čau. Čus. Takže my máme ideme si zahrať hardcore svet. Jo, presne tak. Tak ideme ťažiť drevo. Tak fajn, tak ideme si naťažiť nejaké drevo na začiatok, aspoň aby sme mali niečo. Hej, hlavne to treba, ako drevo naťažiť. A nezabudnite dávať like a odber na toto na náš kanál. Buď Juris hraje, Juris Gaming, Dream Team, Glitch a Fortnite Kid. Proste na týchto kanáloch dávajte odber a like. Ale aj na Juris Gaming, aj tam treba. Aj keď tamto video nevydám len na tento kanál ako Juris hraje a Dream Team a tak. No. Ako na Glitch a Fortnite to nevydáme, pretože my... Lebo ja to nenatáčam, ja to hrám na Xboxe, je tu celkom zábava hrať na Xboxe Minecraft. Lebo mám veľkú obrazovku. Ja som to hral na Xboxe raz, ale to je hrôza. Oproti Lebo... počítači je to hrôza. To určite. Na počítači sa mi to viacej páči jednoducho. Neviem prečo, ale... A keď chcete ďalšie video, ako toto, náš cieľ je ako 100 dní. Aj zabiť draka by mohlo byť dobré. A potom bude s nami hrať aj tento. Jo. Hlavne ho nevinite, že tu s nami nie je. Jemu sa už nechcel natáčať, z toho minulého sa zrutil celkom. Áno, nebudeme hovoriť radšej prečo. By to bolo ako... Nezvládol. Nie. Skoro, ja som vykraftil pressure plate. Pressure plate? Prečo? Jo. Víš čo, ja by som len taký základný dom by som postavil, nie až taký. Jo. Ja som to dal opačne. Takže ja ho idem postaviť. Mám normálne stack dříví. Ja ho idem postaviť, nejako takto by to mohlo byť. Dobre, už mám sekerku. Požičiaš mi ju? Jo. Toto video nebude veľmi dlhé, lebo... Ani všetky videá nebudú veľmi dlhé, lebo... Ide o to, že... Môj program... Nemá kúpenú dobrú verziu natáčania. Ako nie, že... Ako môj tento program, čo natáčam na ňom, tak dá sa na ňom natáčať iba 10 minút, tak tieto videá budú mať iba... Tak, ako nebudú veľmi dlhé. Raz za deň natočíme aj dvakrát video, keby ste chceli sledovať, tak na Juris hraje alebo Dream Team. U nás ako na Glitch a Fortnite to vychádzať nebude. U nás bude vychádzať len Roblox. Ale aj Minecraft, keď iba... A na ďalší rok bude aj Minecraft vydávať asi. Hej, a viete, čo sa najviac teším? Budem mať nový počítač asi. Aj my cez Vianoce dostaneme nový počítač. Ako ja dostanem cez Vianoce nový počítač. Hej, teraz mám asi 6 GB RAM a potom budem mať 32 GB RAM. Takže to je oveľa lepšie. Keď neviete, čo to je GB RAM, vygooglite si. Neviem vám to teraz vysvetľovať. Robíme video, nebudem... Toto nie je naučné video, toto je video, kde hráme Minecraft. Jo, toto, hej. Čo? Jak sa ti darí? Nie? Jo. No, dobre, robím domček. Môžeš mi pomôcť? Tam je prasa, idem ho zabiť. Ja ti s tým idem pomôcť so stávaním domu. Toto je Bedrock edícia, ale od nového roka by mohla výjsť už aj Java edícia. Len kvôli tomu, lebo nemáme veľmi dobré počítače. Možno, že si myslíte, že Bedrock edícia veľmi laguje. Že viacej laguje. Nie, je dobrá. To nie je pravda.
Ja hrám na Java, One za dobre. Java laguje oveľa viac ako Bedrock. No to máš pravdu teda. Lebo Ja hrám teraz na Xbox One S a vôbec sa mi to nelaguje. Áno, a napríklad toto. Ja si normálne musím dávať aj Optifine. Na toto. Na Java. A kvôli čomu? Tak lebo mi to laguje. Optifine lepšie funguje? Čo? Optifine lepšie funguje? Tak Optifine, keď si dáš, tak menej to laguje. A na Bedrock to nejde, takže preto to nelaguje. Ja som debil. Čo si urobil? Vieš, koľko som mal toho? Ja som mal ešte No. plno plenkov u seba. A ja išiel A ty? ťažiť. A ja som išiel ťažiť, ja som Mám na dvere, takže nice. Ja som mal dávno na dvere. Takže idem robiť dvere. Som ich urobil. Ja idem ťažiť, počkaj, ja idem ťažiť. Ja idem ťažiť, alebo zháňať jedlo. Tak asi o 2 minúty by sme mohli skončiť natáčanie však. Áno, presne tak. Lebo tak 10 minút iba. To je najhoršie na tom mojom programe. Ale je to dobrý program. Ale toto je len asi začiatok nášho hardcoreu. Určite nájdete za chvíľu aj druhé časti. Viac častí. Možno, že už aj zajtra vyjde. To nevieme. No, budeme vydávať asi 2 dní do týždňa. Budeme asi vydávať 2 videá do týždňa. No tak teraz ešte zajtra možno, že by mohlo výsť. Presne tak. To napíšeme do komunity, keď budeme hardcore. A normálne, viete čo, na Vianoce by sme urobili toto live stream. Alebo niekedy, to je jedno, nemusí byť Vianoce. Asi po Vianociach. Deň po Cez Vianoce. Silvester. Hej, robíme špeciál silvestrovský. A už sa tešte aj na Glitcha, on tu tiež už bude. No nie, už bude noc. No nie, ja nemám, už mám iba 21 plenkov. Ešte vykraftím v rýchlosti krumpáč a to už by bol vhodný koniec. Uhneš, prosím. Jo, ale to už by bol asi aj vhodný koniec, nemyslíš? No hej, len dostavím vám tento domeček. Počkaj, aby sa nám to nespawnovali mobovia, neviem, čo mám urobiť, aby sa nám to nespawnovali mobovia. Ja urobím fence. Dobre, takže už je to vhodný koniec. Dovidenia, čaute. Fortnite Kid. Takže už je to vhodný koniec. Kde si? Už som tu. Ja zabíjam zombíkov. Nie, ja som ich pustil skoro. Ja som ich aj pustil práve, že... Takže čaute. Koniec je... Tohto videa je koniec, takže čus. Čau. Čus. Čau.